s vami. Čítaný zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: Ja som pravý vinič a môj otec je vinohradník. On každú ratolesť, ktorá na mne neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá ovocie prináša, čistí, aby prinášala viac ovocie. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal. Ostaňte vo mne a ja vo vás. Ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak neostane na viniči, tak ani vy, ak neostanete vo mne. Ja som vinič, vy ste ratolesti. Kto ostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, lebo bezo mňa nemôžete nič urobiť. Ak niekto neostane vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne. Potom ich pozbierajú, hodia ich do ohňa a zhoria. Ak ostanete vo mne a moje slova ostanú vo vás, proste o čo chcete a splní sa vám to. Môj otec je oslávený tým, že prinášate veľa ovocia a ostanete na mojej a stanete sa mojimi učeníkmi. Počuli sme slovo Pánovo. Pán nám ponúka obraz, ktorý je nám, predpokladám, že pomerne blízky, veď každý z nás poznáme vinič, vieme, ako to prirodzene na ňom funguje. Vinič sám o sebe neprináša hrozno ovocie, ale ratolesti prinášajú ovocie, ale ratolesti, čo potrebujú vždy? Vinič. Potrebujú na niečom rásť. A podobne je to v duchovnom živote. Pán Ježiš sa rozhodol skrze nás prinášať ovocie tomuto svetu. Je to, chce používať prostredníkov. Ale zároveň je to tak, že pokiaľ my sa odrežeme od Pána Ježiša, tak už žiadne ovocie neprinášame. Môžeme mať ten pocit, môžeme si to niekedy myslieť, ale je to tak, že musíme byť vždy napojení na Krista, aby akékoľvek dobro sme priniesli tomuto svetu. Dnes je taká tendencia, mnohé veci, aj tu jedna hereza, na ktorú upozorňujú pápeži, už niekoľko pápežov, niekoľko desaťročí, volá sa modernizmus, a ktorá dosť ovplyvňuje aj zmýšľanie na západe, aj kresťanstvo na západe, aj tu na Slovensku. A podstatou tejto herezy modernizmu je vlastne taký imanentizmus, čo znamená: ja hodnotím zo seba, ako to je. Ja hodnotím Boha, aký je Boh. Ja hodnotím nábožnosť a svoj duchovný život, ako to je. Toto je vlastne imanentizmus, že zo seba vychádzam a zo seba hodnotím veci, čiže subjektívna pravda. Mnoho ľudí tomuto podľahlo, mnoho ľudí vlastne na západe, že všetci máme subjektívnu pravdu, žiadna objektívna nie je. Žiaľ, takéto zmýšľanie je a žiaľ, mnohokrát je medzi nami. A takto vlastne vznikajú aj konflikty. Ako vznikne konflikt? Jeden sa pozrie zo svojho pohľadu na to, druhý zo svojho. Nikto sa nepozrie z toho druhého pohľadu. No a vzhľadom na tento omyl, ktorý tam vznikne, ľudia sa ľahko pohádajú. A v skutočnosti sa len každý pozerá zo svojho pohľadu a nie je ochotný pozrieť sa na to z toho druhého, alebo aspoň z objektívneho teda. Len pravdou je, že Boh je, aký je. Nie akého si my vymýšľame, alebo ako sa my na ňoho pozeráme, alebo ako my upravujeme to náboženstvo svoje. A to je veľký rozdiel. Mnoho ľudí sa pozerá a myslí si, že aj ja prinesiem nejaké ovocie tomuto svetu, aj v ťažkom hriechu, alebo keď nie som napojený na Krista. No, cirkev učí niečo iné. Pán Boh, Pán Ježiš učí niečo iné. Môže si to myslieť, ale nie je to tak. Ale to, čo nás ochráni a to, čo nám pomôže proti každej hereze, je tá, ktorá nikdy nepozerala na svoj život zo svojho pohľadu, ale z Božieho.
Ak mala aj nejaké pochybnosti a otázky, tak sa spýtala, ale ako náhle sa dozvedela, čo chce Boh, povedala áno a tak to konala. Blíži sa nám mesiac maj, mesiac Panny Márie, preto by som odporúčal ju ako sprievodkynu do života, lebo ona je premožiteľkou každej herezie, obzvlášť tejto modernizmu, pozerať sa na Pána Boha zo svojho pohľadu a nepozerať sa z tradície cirkvi. To je dôležité. To je dôležitý pohľad. Nie náš. Ona sa nechcela pozerať a upravovať si Boha podľa seba, ale konala, ako jej Boh zjavil. A čo je dôležité a čo tak ochráni v dnešnej dobe, lebo dnešná doba je veľmi v takom zmetku a ľahko prídeme aj do tohoto zmýšľania, že Pán Boh je podľa mojich predstav, alebo Pán Boh by mal konať podľa mňa, alebo aj Panna Mária by mala konať podľa mňa. Tak toto jednoducho je nasiaknuté, ale čo ochranuje obzvlášť zasvetenie sa Panne Márii a dnes. Máme svätého Ľudovíta Mária Grignona z Montfortu a on ponúka takú najkrajšiu, najčistejšiu, najjasnejšiu cestu v tejto oblasti. A aj svätý Ján Pavol II. Povedal, že knižka Úplné zasvetenie sa Panne Márii mu zmenila život a pomohla mu v duchovnom živote možno aj tak najviac napredovať. A podstatou toho zasvetenia je jednoducho odovzdať svoj život Márii, teda Kristovi, lebo on je posledný cieľ skrze Máriu. Je to pokornejšia cesta, je to istá cesta. Vlastne nepoznám nejakého modernistu, ktorý by mal úprimnú úctu a jasnú úctu k Panne Márii, ktorý by sa plne odovzdal. Čo znamená to plné odovzdanie? On tam píše, že také silné slovo používa. Otroctvo Márii a Kristovi. A to je to, čo urobila Panna Mária, hlá služobnica Pána. V gréčtine je tam taký silný výraz, hlá otrokina, odovzdávam sa ti, som celá tvoja. A toto je vlastne úkon toho zasvetenia, ktoré dokáže ochrániť človeka pred omylom, dokáže pomôcť človeku, aby nepozeral sa na veci zo seba, ale ostal napojený na Krista. Ona bola stále napojená na Krista, stále vytrvala. A keď človek je napojený na Krista, tak dostáva už takú tú predchuť spásy. Už tu za života aj tí, čo sú zasvetení Panne Márii, nemajú chuť sa nejako odtrhnúť od Neho. Ale chcú urobiť ten úkon, môžeme povedať, takého podpísania sa. Mária, tu sa podpisujem, Bilianko zmluva, čo tam ty doplníš, som ochotný spraviť. Ale ja sa podpíšem, lebo ja som za to, čo ty chceš. To je prvá úcta. Nie, že matka moja, spon mi toto, spon mi tamto, čo ty chceš, ja som nástroj v tvojich rukách. Rob so mnou, ako ty vieš, alebo ty vieš lepšie ako ja. Ja ti môžem dôverovať. Sebe určite môžem menej dôverovať ako tebe. Tak to je. A tak je to aj voči Bohu. Veď či, komu mám viacej dôverovať? Sebe či Bohu? No kto odpovie sebe, tak je hlupák. No ale keď poviem, že ja viacej dôverujem Bohu, tak podpíšem mu čokoľvek chce. Ale jemu sa odovzdám, na neho sa napojím, nebudem robiť ten úkon modernistu. Takto je to, Boh bude takýto, Boh bude konať podľa mňa. To je nesprávne. A mnoho ľudí je v tom uvažovaní, že môžem žiť aj v ťažkom hriechu a môžem konať dobré skutky a prinášať ovocie. No ale to je pocit iba. To je iba zdanie. Fata Morgana. Lebo Pán Ježiš nás učí niečo úplne iné. To neznamená, že apoštol Pavol hovorí, keby som aj kresil mŕtvych a lásky by som nebol, nemal, ničím by som nebol. Čo z toho, že robím toto, tamto aj veľké v svetskej oblasti a keď nie som napojený na Krista, nič som není. To je naša viera. No ale mne sa to zdá inak, mne sa to zdá takto. Tak si modernista.
teraz to hovorím trošku tvrdo, ale sme sa odrezali od cesty, sme sa nechali nasiaknúť herezami a nezverili sme sa tej, ktorá nás môže ochrániť. Možno, že sa niekomu zdá, že to je trošku tvrdé stať sa takto zasvetený Pane Márii. Ale keď už sa blíži ten máj, tak ako začas toho marianskou úctou je, tak naučme sa, ak to ešte nevieme, za tento máj každý jeden deň pomodliť ruženec. Postupne. Nehovorím, že hneď prvý týždeň, ale naučiť sa mesiac na to. Svätý Ľudovít Mária hovorí, aj malé dieťa sa naučí a dokáže pomodliť každý deň ruženec. A pokiaľ človek sa naučí modliť ruženec každý deň nábožne a má ťažký hriech, nejako sa odraží od Krista, stane sa mŕtvý a potom sa mu vráti a takto žije hore dolu, ale pokiaľ sa naučí modliť ruženec a rok sa vydrží nábožne modliť ruženec, tak buď zanechá medzi tým ten ruženec, alebo ten hriech. Nie je v nás jednoducho dosť miesta, preto aby sme takto sa vedeli oddať z lásky k Bohu a mať zároveň dosť miesta pre taký egoizmus a odrezať sa od Krista. Nie je v nás toľko miesta. Jedno z toho zanecháme. A prečo sa už teraz nerozhodnú, nie potom, teraz, nerozhodnú urobiť, čo je zdravé. A čo je pre nás skutočne prospešné. Čo potrebuje tento svet je ovocie Kristovo, nie naše. Božie ovocie. A nie krajšej cesty, ako byť skrze Máriu napojení na Krista. Nie krajšieho života. Preto rozhodníme sa. Správne. Bude aj možnosť potom v budúcnosti, už teraz to môžeme mať v povedomí, také bude spoločné zasvetenie sa Panne Márii, kto bude samozrejme chcieť sa zúčastniť toho, na niektorých zo sviatkov, je tam aj príprava. Ale budúva v sebe mariánsku úctu, aby vo mne neboli tieto plamienky herézy nepravdivého učenia. Ale aby sme bojovali proti tomu, čo je nepravdivé, a aby sme prinášali to, čo je pravdivé. Aby sme boli napojení vždy na Pána. Aby o nás platilo, že nás nemusí Otec odstrihnúť a nechať uschnúť a hodiť do ohňa. To nechce ani On, ale môžeme to chcieť my. Keď si to budeme prisvojovať podľa seba. Keď si budeme myslieť, že môžeme niečo dobré priniesť tomuto svetu bez Boha. A keď si budeme chcieť Boha upravovať podľa seba, to je veľké zlo. Ale snažme sa podriadiť Bohu, tam je naše miesto. A snažme sa aj podriadiť našej nebeskej matke, aj tam je naše miesto. Amen.